Ahojte, komunita moja, ja som Cian a toto je videotutoriál na Dota 2 štartovné itemy. To ste nečakali, čo? Dnes budem hovoriť o chybách a poučení ohľadom týchto štartovných itemov a aj o tom, čo by ste si vlastne mali kupovať, čo je to poučenie. Tak, začnem regeneratívnymi itemy. Veľa ľudí si kupuje samé regeneratívne itemy, ako sú potiony, tanga, mana potiony, no jednoducho veci, ktoré vás majú udržať fit a vrátiť vám stratené staty, ako je vlastne HP a mana. Čo je na tom ale zlé? Že tieto nemajú vlastne trvanlivosť. Jednoducho, ak ich použijete, zmiznú a taktiež sú nepotrebné, pretože ak nehráte ako retard, tak ich všetky nepoužijete. Takže je to strata goldov a aj keby ste ich použili, tak práve ste zjedli 603 goldov, ktoré ste mohli použiť na úplne iné účely. A takže toto vlastne nerobte. Tak mali by ste to mixovať s nejakými inými itemmi, a ktoré dávajú staty. Tak niekto si v komentári povie, o, no idem stavať itemy. Nie, to tiež nesmiete robiť. Teraz si ukážeme prečo. Zatiaľ, čo na niektorých hrdinov sa čisto potiony kupujú, nie je to stála taktika a ľahko robíte opačnú chybu. Že si kúpite čisto itemy. To naozaj nie je dobre. Zatiaľ, čo dostanete strašne veľa statov, dostanete, ak ste strength zero veľa damage a HP, nemáte žiadny regen a toto, tieto staty sú vám úplne na nič, keď ste mŕtvi. Alebo respektíve, keď vlastne nemôžete tieto staty využiť na farmenie alebo na robenie toho damage. Takže túto chybu tiež nerobte, nekupujte si čisto itemy. A ak si už nejaké kupujete, tak sa kúpte, snažte sa kúpiť itemy, ktoré dokážete preniesť do neskôrších fáz hry. Chcem rozprávať o jednom úžasnom iteme a to je Iron Branch. Iron Branch je čisto teoreticky, ak by ste mali nekonečno item slotov, najlepší item pre. Pretože vám dáva plus 1 do každého statu, ak si ním naplníte inventár, dostanete plus 6 do každého statu, čo je za tú cenu neuveriteľné množstvo. Je to úžasný item, ale 6 si ich nekupujte, stačia vám 3. Takže určite si kúpte Iron Branch, keď dá sa z nich postavať Magic Wandka. Ale kúpiť si len čisto itemy, čisto Iron Strength Gauntlets alebo Mantle of Intelligence, to nie je vôbec dobre, pretože na line nič nevydržíte. A dokonca by vás mal by nad vami výhodu aj ten, ktorý si kúpil len čisto potiony. Takže toto vôbec neprichádza do úvahy. Tu je napríklad veľmi pekný item build, ktorý nám dáva skvelé staty, ale bez hociakého regenu. Takže toto určite nerobte, lebo na line s tým dlho nevydržíte. Aj keď takéto itemy by som si neskôr možno aj kúpil. Chybu, ktorú vidím snáď najčastejšie, je len zvažovanie kúpy špeciálnych early game itemov. Kúpiť si Stout Shield a Quelling Blade je úplne o ničom. Hlavne ten druhý item. S Quelling Blade dávate creepom väčší damage, ale sám item sa do ničoho nestavia a mali by ste sa naučiť lancidovať bez tohto itemu. Nakoľko zistíte, že je zbytočný a kupovať si ho nebudete. Za to Stout Shield to je item, o ktorom by som vedel básniť. Dáva vám early game survivability a neskôr si ho môžete postaviť do Vanguardu. Itemu, ktorý odporúčam takmer každému melee herovi, dáva survivability, ktorý tak potrebujete a pomer cena, výkon, je naozaj úžasný. Oba itemy sú ale výhodné len na melee hero. Ale naozaj, mali by ste si kúpiť ten Stout Shield. Aj keď sa to nezdá, je naozaj kvalitka. Najlepšie ale všetko kombinovať. Kúpiť si, ak ste miličko, Stout Shield, regen v podobe tanga a healing salvy, zvyšok vyplniť Iron Branchkami. Ak ste zasa Intelligence alebo Ranged Hero, odporúčam Ring of Protection, Tango a Healing Salvu. Možno nejaký Mana Potion a zvyšok zase Iron Branchkami. Tieto itemy vám dajú všetok regen, staty a obranu, ktorú potrebujete. Nie sú najlepšie, ale sú použiteľné na väčšinu hrdinov a aspoň ja tak tieto itemy používam. Ďakujem za pozornosť, to som ja, Cian z kanálu Tipek LP, mám vás všetkých rád. Zbom!